Koľko je hodín? Ježiš. Čo budeme robiť? Ja viem, že si dal trávu, ale jeb na to. Počul si to? Čo? Si bol, ale počul si? Ja som deti, ja nemôžem. Počul si to teraz? Počul si to? To bol fotek asi. Počuli ste to? Chcem sa ťa spýtať jednu otázku. Pozor. Chcem ti niečo povedať. Je to fakt vážne, osobné a diskrétne a racionálne a nacionálne a realistický. Som hyperaktívny človek, ktorý proste vie, ako so ľuďmi. Keď otočím takto s hlavou, viem, kto si. Keď urobím takto, tak viem, kto si. No. A ešte jedno ti poviem, akože. Vieš, bol som v majstej, kúpil som si 4 cukríky. Nie, teraz som to fakt počul. Som si prdol, sorry. Nie, čo budeme robiť? Akože vieš, noc, svetlo. Romantika. Hovná. Sex. Teraz ti ukážem, ako robia slovenské ženy orgazmus. Nemci? Anglicky? Yes. Oh yes. A Rusnáci? To ti jebe, dávaj hneď Boha. A Cigáni? Hore, dávaj, mama ide. No, osmička, štyrka. Akože všetci sa vyšľajú, že som postihnutý. Ale ja za to nemôžem. Čo teraz si zahráme reláciu? Takže toto je relácia Modré z neba. No. Čo by ste nám chceli povedať o tom, komu ste vysnívali tento sen? Som veľmi šťastná, že ste ma do tejto relácie vybrali, lebo môj postihnutý kamarát Marek sa volá, viete, on veľmi... A mohli by si nám povedať, kde práve teraz je, alebo žije, alebo práve teraz je? V Kalinove na ústave. Dobre, takže teraz si ukážeme, kde je ten Marek. Tak sme videli teraz postihnutého Mareka, bolo to veľmi zaujímavé. Nebol výrečný, ale zistili sme, že má hlad, ale nevadí. Čo sme chceli povedať? Akým spôsobom mu chcete zničiť život? Len tak spíči, viete. To tak spíči ako... Ale tu nehrešte, lebo toto je relácia Modré z neba. Aha. Takže čo ako prvé urobíme pre ňoho? Tak dáme mu jesť. Dáme mu jesť. Dobre, takže ideme hneď, dáme mu jesť. Bolo to veľmi zaujímavé, dostal prvý darček od, ako sa voláte? Leontín. Dobre, takže Leontín... Justin Bieber. Justin Bieber? Áno. Justin. Hej, toto tričko stalo 10... Ja chcem podpis na prdel. Justine, já bych si chtěl zeptat, jo, co tu děláš jako v Metroportách? Tak mám tu postihnutého kamaráta, priateľa sa dá povedať, Jo, ex-priateľa. jako, víš, jako já ti tak řeknu, jo, příště tu už nejeď, jo, jako tvý způsobem, jako se říká, hele, píča z Anglie, jo, a kurva z Čech, jo, jako tak... Kurva z Čech? Jo, jako, já ti řeknu takto. Seš kokot, jo, jako. Seš obyčejný kokot, namastěnej, vymedlený kokot, jo, ty vymetěnej kokoté, ty seš buzná, jo, chopatá deka. Jo, ty směš, když ty tvoje zubky, jo, jako. Víš co, já ti řeknu takto. Moje sople jsou povrchní, jo, jako. Víš co, já si teda zapalím cigaretu. Víte, jak já mě tom německá. A vy mají po německy.
21, mladý pajcíš. A teraz si predvedieme niečo s loptou. Krátka prestávka. Takže, loptu si chytíme do ľavej ruky. Do ľavej ruky. A takto si budeme točiť. Vidíte? A už ju nemáme. To bolo kúzo. A teraz si ukážeme, ako sa rýchlo vyzliecť a nemusíme si použiť ruky. Nejde to, takže použijeme ruky. Teraz si ukážem taký, ten Sylvester Stallone používa. Stallone, pán Pozri sa. Stallone. A keď zakričím, tento systém, hej, normálne začnem breakovať. No. Chceš vidieť breakdance? Hej. Ukážem ti breakdance. Motherfucker beach, yeah, dancing, yeah, come on. Takže ide brát to. Takže dáme si ochranný štýl. Víte, nové. Yeah. Máš brata nebo kůň? Mr. Lova.